Tak veľmi som nechcela robiť video na túto tému, lebo som sa fakt na to necítila, ale je to veľmi dôležité rozobrať, tak som tu dnes s týmto videom. Ako ste si určite všimli, tak moje video s názvom Moja skúsenosť so sexuálnym obťažovaním malo dosť veľa pozretí a stalo sa v podstate takým niečím virálnym medzi mojimi videami. A okrem toho, že sa tam vyskytovalo veľa milých a povzbudivých komentárov, som tam narazila na pár naozaj prekvapivých a nečakala som, že tam budú ľudia až takto obmedzení. Nebolo ich veľa, ale aj tak som prekvapená, že sa tam takí našli. To, čo ma najviac zarazilo, boli komentáre na štýl, že keď sa tak obliekáš alebo keď sa tak maluješ, tak nečuduj sa, že ťa človek bude obťažovať alebo ťa bude zneužívať. Čomu ja absolútne nerozumiem, kde niekto nabral takúto logiku. Chcete mi povedať, že keď si dám krátku sukňu alebo sa nejakým spôsobom učešem alebo namalujem, tak okolo idúci majú plné právo ma obťažovať alebo ma znásilniť? Ale keby nešlo len o mňa, ale zoberte si, že sú ľudia, ktorí naozaj prežili znásilnenie alebo zažili oveľa horšie veci, ako sa stali mne. A ak majú takýchto ľudí v okolí, ako sú títo, čo mi píšu komentáre pod to video, že namiesto podpory od nich získajú iba hnusné narážky, ako čo si čakala, keď sa obliekaš, ako sa obliekaš, alebo sa maluješ, alebo dávaš si výstrih. O to nejde. Aj keby som chodila celá nahá po ulici, to nedá nikomu právo ma obťažovať alebo ma znásilňovať. To je porušovanie mojich ľudských práv. Niektorí ľudia sa odvolávali na môj Instagram. Tým, že tam mám niektoré fotky s výstrihom alebo nejaké odvážnejšie fotky, že vraj sa nemám čudovať, že ma niekto bude obťažovať. A môžem vám povedať, že odoberám niekoľko žien aj mužov, ktorí postujú fotky v spodnom prádle, v plavkách, vo svojom športovom oblečení alebo hociaké akty, ktoré ja vnímam ako umelecké vyjadrenie toho človeka a beriem to čisto esteticky. Nemám potrebu im teraz vypisovať nejaké chlípne správy, alebo ich obťažovať, alebo vydierať, že teraz musia so mnou spať, keď som sa pozerala na ich fotku. Pripomína mi to trošku situáciu s Emmou Watson, keď sa fotila do jedného časopisu, kde sa fotila nahá, ale mala všetko zakryté. A veľa ľudí na to reagovalo, že keď je feministka, že prečo takéto niečo robí, že je to proti feminizmu. V prvom rade ja sa neoznačujem ako feministka alebo niečo také, chcem rovnoprávnosť, ale niektoré tie ženy to vyháňajú už do extrému. Ale čo sa týka Emmy Watson, tak podľa mňa povedala jednu veľmi rozumnú vec a to je, byť ženou znamená mať na výber. To znamená, že si môžem vybrať, či si budem dávať výstrih alebo sa zahalím. Ani jedno z toho ma nerobí zlou. Je to moje vlastné rozhodnutie a ľudia by to mali rešpektovať. A to je celé. Byť ženou neznamená nosiť roláky alebo správať sa určitým spôsobom, maľovať sa určitým spôsobom. Byť ženou znamená robiť veci tak, ako ja sama chcem. A to isté samozrejme platí pre mužov. Takisto keby muž sa rozhodol, že si dá nejaké obtiahnuté tričko a nohavice, to neznamená, že teraz ženského budú chytať za zadok a obťažovať. Ak viete, ako fungujú ľudské práva, tak ľudské práva končia tam, kde začínajú ľudské práva niekoho iného. To znamená, že ja si môžem obliekať, čo chcem, neobmedzujem vás tým, neubližujem vám tým, nič vám tým nerobím, je to moje plné právo robiť si, čo chcem. Okrem toho, internet je úplne slobodné médium. Keď si poviete, že nechcete odoberať modelky, ktoré propagujú spodné prádlo alebo plavky, alebo nechcete podporovať cosplayerku, ktorá si občas dá výstrih, tak vždy máte možnosť proste unfollownúť tých ľudí a nevšímať si to, neriešte to. Nahota z nikoho nerobí horšieho človeka. Neviem, kde sa vôbec nabral ten hlúpy stereotyp. To, že sa niekto oblečie ako chce a zrazu je vnímaný ako niečo horšie. Je to len hlúpy kus látky. Ako si potom takýto niekto vie nájsť blízkych ľudí okolo seba, ktorí za to stoja, keď má takéto zúžené videnie? Ja naozaj beriem YouTube ako svoje poslanie. Ja chcem, aby sme šírili otvorenú myseľ medzi ľuďmi, aby sme sa viacej rešpektovali. A nechcem byť len taká, že vám kážem a ja sama sa nezmením. Ja sama celý čas na sebe pracujem a snažím sa zlepšovať. Čokoľvek nové sa dozviem, tak vám to poviem a zároveň to aplikujem do svojho života. A takto chcem, aby sme si pomáhali navzájom. Aby sme na seba neboli zlí, veď všetci to so sebou myslíme dobre. Aj keď sa hádate s tým človekom, ktoré máte najradšej na svete, tak sa s ním hádate len preto, lebo ho máte radi. A to je princíp toho celého. Keď vám na niečom záleží, tak proste nemusíme sa hádať, vieme to vyriešiť inak, veď sa stále máme radi. Odkedy som teraz zase začala robiť YouTube, každý deň dostávam asi 30 správ s rôznymi problémami, ktoré máte. Snažím sa odpisovať na každú jednu správu.
Je to fakt vyčerpávajúce, ale naozaj vám všetkým chcem pomôcť najviac ako viem. A fakt sa na to snažím nájsť si čas. Len preto, aby ste videli, že mi na vás záleží. Naozaj, že keď poviem, že chcem čítať vaše problémy a chcem vám pomôcť, tak to nie je len tak. Chcem, aby ste, aj keby tam pre vás nikto nebol, tak chcem, aby ste aspoň vedeli, že ja tam pre vás som. Aspoň tým obyčajným videom vám môžem pomôcť. Alebo aspoň odpísaním na tú správu, čo mi napíšete. Buďme dobrí všetci spolu. Prepáčte, že som vyznievala trošku zapálene v tomto videu, ale preto som ho aj nechcela nahrať, lebo ma neskutočne hnevali niektoré tie komentáre. Len som to chcela riešiť s viac menej chladnou hlavou a adresovať všetko to, čo som mala na srdci. Tak ďakujem, že ste si pozreli toto video, že ste mu dali šancu a vidíme sa na budúce. Pa, pa.